Vítajte všetci fanúšikovia offroadu a bahenných kúpeľoch, vítam vás späť pri MudRunner Spintires Game. Dnes budeme pokračovať v našich výzvach, v ich plnení, ktoré sme si rozbehli už niekoľko dielov dozadu, no a naposled sme plnili, ako vidíte, nočné safari, kde som to nesplnil na 3 hviezdičky úplne, pretože nenašiel som jednu vec, a to boli svetelkujúce kvety. Dosť som z toho sklamaný, takže preto keď prejdeme všetky výzvy, ak tie, ktoré nesplním na maximálny počet hviezdiček, sa k ním potom vrátim a dám jeden diel, kde to budem všetko plniť, aby som mal u každej z týchto výziev všetko splnené, pretože za to sú achievementy a aspoň týchto zopár achievementov rozhodne chcem mať istých a chcem ich mať splnené. No ale dnes nás čaká rozhodne nová výzva a to bude výzva s názvom Operátor žeriavu a naša hlavná úloha je tu použiť lesný žeriav na zber a naloženie drevených klad. No a potom máme tie bonusové úlohy, ktoré musíme splniť preto, aby sme získali tie hviezdičky a to zahrňa nepoškodenie nášho vozidla alebo akohokoľvek iného. Nezničenie žiadneho dreveného plota, čož úprimne v tejto hre bude trošku problém, pretože tu majú ploty zaujímavú fyziku a veľmi ľahko sa lámu a sami od seba padajú, takže to bude najväčšia výzva podľa mňa. No a potom máme dokončiť túto výzvu bez použitia uzamknutia diferenciálu, takže jedine čo budeme používať je nahon na všetky kolesá a nič iné. Takže vyzerá, že by to mohlo byť to zaujímavé, tých plotikov sa úprimne bojím, lebo tie budú podľa mňa najhoršie splniteľné. Veľká výhoda je však v tom, že nemusíme používať kameru znútra, môžeme používať aj kameru zvonku, takže vidíte náš stroj, ktorý máme pridelený na túto úlohu. V hre je to C255, no a ja to takto podľa pohľadu mi to príde ako kraz, tak dúfam, že sa nemýlim. Naštartujeme. Super. Zapneme si samozrejme nahon na všetky kolesa, odbrzdíme, zaradíme manuálne jednotku. A poďme teda na to. Používam samozrejme opäť volant Thrustmaster T150 môj, pretože mi to vyhovuje, príjemne sa mi to s tým ovláda, takže nie je problém a vydali sme si teda na našu púť s krázom. Poďme. Dobre, že naozaj tá kamera tu je. Možno ju mať zvonku. Nemusíme ísť len dovnútra. Samozrejme, tým pádom vidím viacej, takže môžeme sa pokochať krásnou sibírskou divočinou. No teraz hlavne dúfať, že to opatrne vidím, pretože vidíte, že ono, tá úloha na tom tomto vyzerá veľmi jednoducho, ale poviem vám, v tejto hre toľko už bolo úloh napísaných, alebo vyzeralo na papieri veľmi jednoducho a potom sa to zmenilo na veľké martírium, takže budem dúfať, že to aj teraz nebude práve tento prípad. No, zaradíme teda spiatočku a poďme na to. Ja sa tým plotom snažím vyhnúť, čo to maximálne dá, len tak na to pozerám, hen ten plot tam. Ani som sa ho nedotkol, bol som od neho ešte nejakého pol metra, ale zobralo ho to, takže presne čo som vravel, sa splnilo. Ploty v tomto budú zjavne pre mňa neriešiteľná prekážka zatiaľ, takže to budem, sa tým nebudem ani zatiaľ trápiť, pretože sú tu veľmi citlivé ploty. Čo s tým už zjavne nevymyslím, ale zaradíme si teda aspoň manuál. Tak. No a poďme samozrejme teda aktivovať náš žeriav, takže dáme Advanced menu a teraz máme, najskôr musíme samozrejme dať upevniť si nohy, takže najskôr si dáme 6. Upevníme ich samozrejme, o zem ich oprieme, aby sme mali stabilitu väčšiu, no a teraz samozrejme ideme na žeriav, sa prepneme. A toto popravde vám poviem, bude najväčšia výzva, pretože tu sa žeriav ovláda na klavesnici, takže to bude naozaj veľká sranda. Musím zatočiť tak, aby som nič nezobral. Hlavne tú kadibudku, lebo do čoho by sme potom chodili na WC. Zatiaľ v celku idem. To by šlo, teraz by sme to mohli trošku otočiť, čiže R-kom. Kvečko, E-čko teraz sa používa ako dole alebo hore, takže to sa tiež moc nedozviete, to jedine zistíte pokus omyl. Ináč to nemáte šancu, že si teraz to zavrieme.
Hore, hore, hore. Skúsiť nič nenavaliť. To by bol vynikajúci cieľ, samozrejme, náš. Teraz to zatočiť. OK. Najbližšie ku sebe, samozrejme, a dole, dole, dole. Takže toto by aj mohlo podľa mňa byť. Jop, vláda je OK. Toto môžeme mať restore. No a ideme pre ďalšie drevo, takže zdvihneme zo zeme, zložíme naše opery a poďme teda na to. Takže odbrzdíme a ideme pre ďalšie drevo, teraz máme ísť zase hentam. Á, počkaj, bolo by výborné... Aha, dobre, som mal, len nemám zaradené, samozrejme. Takže poďme na to. No, plotiky už nevyrieším, už som jeden zvalil, ale nie tým, že by som do ňo nabúral, ale proste preto, lebo tu sú naozaj tie plotiky mega živé. To je živý organizmus, ktorý sa... Vás len vidí a zľakne sa vás, takže... Trošku zložitejšie. Takže teraz hlavne tak, aby som nacúval aspoň do tohto tu ako tak OK. Poďme teda na to. Čo, pohneme sa? Pohneme sa, jasne, že hej. Teraz opäť súvať tak, aby sme... No, toto rozhodne ideme do plotu. To je viac ako isté, to vidím. To budeme musieť vyjsť trošku rozhodne vyššie. Dáme týmto smerom a teraz by to už aj hada mohlo byť dobré. Poďme cúvať, takže... Ináč, potom by som si ich možno, že si budem prechádzať aj z pohľadu vlastne z kabiny, lebo cúvanie je tu celku riešené aspoň tým spôsobom. Keď tu nefungujú spätné zrkadlá, tak aspoň je to tu riešené, že sa môžete poriadne vykloniť z okna. Letiaľ som do plotu, teraz napríklad ani nebuchol, takže je dobré. Vidíte, opäť od plota som bol meter a zrušil sa ten plot, úplne spadol sa na zľakol, ma videl, takže... Tu sú proste plotiky naozaj veľmi divoko. Wow, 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 wow. To mini plotík predpokladám, že bude tiež dobre nezrušiť, ale viem, že som ich síce už zrušil v celku dosť tých plotov, ale tak nemusím ešte si ich pridávať viacej. Skúsime zase zaparkovať. Výborne. Takže rozložíme. A samozrejme advanced mod. Rozložiť. Postaviť. Prepnúť sa. OK. Takto dopredu. Dobre. Trošku vyššie, samozrejme. Ideálne bolo netrafiť, samozrejme, plot. Už aj tak som ich sa zrušil, ale tak netreba to ešte viacej hrotiť. Natočiť to, otvoriť. Dúfam, že ho zoberiem úspešne. No, našťastie, hej. Hej. Tým, že sa to ovláda, samozrejme, tou... klávesnicou, a nedá sa to ovládať moc na myške, alebo tak, tak tá citlivosť samozrejme ide trošku bokom. Ako vidíte, to drevo lieta naozaj ako... by sa až tak nemalo slušiť a patriť, ale dobre, dáme to ešte nižšie trošku. Pustíme. Výborne, máme to. Po ďalšie drevo dáme samozrejme šestku. Vyhneme opery. Máte sa im len skôr zdvihnúť a potom zložiť. Ja som to robil úplne opačne, klasika u mňa, nič nové na svete. Dáme si repete. Odbrzdíme, no a... Čo je? Aha. Tak, dobre, a teraz chceme ísť ešte vlastne kde. Tu máme vlastne dve dreva a mám zobrať štyri. Ďalší... Je nejaké drevo ešte aj tu? Že by som si ho nejako nevšimol? Tu žiadne v každom prípade nevidím. Takže teraz kam? Aha, teraz na druhú stranu cesty. OK, tak poďme na to. Bolo by výborné, keby som mal zaradenú jednotku. Tak, a ideme na to. Našim krázom. Tuto tie plotiky, presne ako som vám vravel, sú naozaj
zle nadefinované proste zóny kolizné, takže to bude najväčšia výzva, keď ich budem plniť a opakovať, to splniť, aby som ich netrafil, pretože naozaj tie kolizné zóny nie sú nadefinované, že ten plotík má 20 cm, tak tá zóna je od neho možno milimeter, ale tá zóna je od neho zjavne okolo pol metra, čož teda naozaj nie je fér. Prečo to tu vlastne pre... Poď, to dám, teraz musím naozaj pridať, lebo túto otačky musím, než by som to nevyšiel. Dobre. Mali sme síce viacej paliva, ale nevadí. Teraz ideme po nejakej, poďme tuto po jednej pevnej aspoň strane, kde by tie kolesa sa mohli uchytiť. Plynom si budem regulovať otačky samozrejme. A tuto by som to mohol zatočiť vlastne sem hore, poď. Poď, šplhaj kráze, šplhaj. By sme mohli teraz zaradiť, že spiatočku a cúvnuť. Úplne zastaviť. Teraz hore. Poď, poď, poď. To predsa dokážeš. Uf, šutrak zobrať nemusíme. Skúsime iba tak návoľno pustiť. Vyzerá, že to vyšlo, OK. To som rád. Zaradené, no a môžeme... Aha, tuto auta neponičiť, jasné, tu je auto dokonca veľmi tesno. A tam sú dve klády. Wow. No, akože, ak aj na to auto bude fungovať, tak šialené... Šialené... Zóny? No tak, cúvni si trošku ešte. Teraz, dobre. Tak to bude veľmi nebezpečné, navyše sú presne tu, kde nakladám, nesmiem ho to auto trafiť, aspoň to nie, naozaj, to by som naozaj nemusel. Takže dáme opäť Advanced Mod, samozrejme, rozložíme si, dúfam, že ho netrafím, no nemal by som. Čiže šestka najskôr. Dobre, sme upevnení, to by malo byť v pohode, teraz prepneme na žeriav. To bude naozaj zaujímavé. Dám to naozaj čo najvyššie, aby som nejako zvládol. Až sa trošku natočíme, takže nejako takto by to malo byť, otočiť a pomaly dole. Keby sa mi to podarilo ideálne, tak by som mal zobrať obi dve. Presne ako som povedal, keď sa mi to podarí ideálne, tak by som mal zobrať obi dve, čiže hádam. Poď, dvíhame, dvíhame, dvíhame. Okay. Hlavne to nepustiť na to auto. To by bol vynikajúci cieľ. Trošku to zatočiť. Dole, dole, nie hore. Ešte to otočiť. Uf. Naozaj to na tej klávesnici, to ovládanie není práve z najcitlivejších rozhodne. To nepatrí k tomu. Trošku to natočiť. Tak, dobré. Ešte trochu tu, tak ešte kúsok. No malo by to byť OK. Čiže teraz už iba restore na jazdu. Čiže zdvihnúť, teraz po správnosti, zložiť. Vypnúť advanced, zaradiť jednotku ideálne a teraz kam vlastne. Skvelá otázka. Pack them into wow. On the wooden logs in the back of the tractor, pack them. Aha, ešte ich musím. Jaj, to takto stačí a z toho sa vlastne spraví viacero, ako keby, ako celé budú pekne uložené. Aha. OK, zase viem niečo nové, dobre. A teraz teda odbrzdiť, a kde vlastne mám ísť? Ešte. Aha, hentam, OK. Tak, poďme. S našim naloženým krázom. No a hlavne sme teraz ťažší, teraz to bude o to väčšia výzva. No poď, plno, poď. Nehambíme sa, ideme. Tuto naozaj teraz žiadne srandy sa hrať nejdeme a hlavne musím ísť po ceste. Tuto, kde máme ten výjazd normálne. Keď rozmýšľam, že... No nič, poď. Je krás, to zvláda. Chce, míňame neskutočné množstvo paliva, ale dobre. Poď, nehambí sa.
Ale neviem zobrať ten stĺpik, to by bolo úžasné. Vyzerá, že hádam sa tomu vyhneme a hlavne semka tomu. Neviem, čo to je, priekopa s potokom, alebo ja neviem čo, ale naozaj tomu sa musím vyhnúť. Takto. Cez vody, cez hory, cez ten les, dokážem to skrazom ešte dnes. A vyzerá, že asi aj hej, no dúfam, že sme jedine o tie plotiky prišli. Bol by som rád, keby len to bol problém. Takže, OK, Crane Operator. Minimálne toto splnené máme. A dokonca som splnil, že som nepoškodil ani žiadne plotiky. Yes! Fúha. Takže napriek tomu, že padajú, kým sa ich priamo nedotknete, presne, že naozaj fyzicky, tak naozaj to, že spadnú, nevadí. Len sa ich nesmiete priamo dotknúť. Ja som sa našťastie nedotkol, padali zjavne iba z toho, že som sa neškardo pozrel, sa ma zľakli. Ale hra to našťastie neberie. Výborne, gratulujem páni tvorcovia, že ste to takto spravili. Ja som sa zľakol, že mi to nezaráta. Takže splnili sme všetko, máme achievement splnený. 3 hviezdičky, parada. famózne. Jaj, tak to ma potešilo. Fúha. Tak to bola naozaj pekná misia. Sa mi naozaj páčila, príjemne sa mi hrala, aj keď tie plotiky som sa obával, že naozaj nám zaráta, že nám to zoberie, že sme ich zbúrali. Ale našťastie autori to urobili tak, že musíte sa ich naozaj fyzicky dotknúť, napriek tomu, že spadnú, tak to nie je zarátané, kým sa ich naozaj nedotknete. Výborné, gratulácia, páni tvorcovia, skvelo urobené. Bál som sa o to, ale zjavne to není táto vec. Takže super, zvládli sme žeriav úplne s prehľadom pomerne, aj keď mal som tam trošku také bobky z toho, či to všetko pôjde úplne hladko, ale rozhodne to bolo veľmi pekné, nádherný stroj nám dali, prostredie bolo super, takže super, splnené, na 3 hviezdy. Takže na budúce nás bude čakať zjavne nejaká donášková misia. Priniesť skupinu 2 kamionov so zásobami do majáku po zubatom pobreží? No, vyzerá tak. Fíha. Takže dosiahni destináciu s A469 v kufri? Neviem. A dotiahni C4320 a vytiahni C4320 z vody a oprav ju a splň celú výzvu v priebehu noci. OK. Fúha. No tak toto ma, teda jak na to tak pozerám, to teda nás čakajú zaujímavé chvíle, pretože úprimne z tohto popisku moc rozumnejší až tak nie som, ale dobre, asi keď to uvidím priamo, tak to bude asi svetlejšie. Takže na budúce nás čaká delivery mission, ktorá pôsobí zatiaľ dojmom, že by to mohlo byť tiež celku zaujímavé, náročné a veľmi vtipné, hlavne keď máme ísť po zubatom pobreží. Tam možno, že budú kamene. To bude super. Nepoškodíme nič určite. Verím si. Ale opäť môžeme ísť vonku, takže sa pokocháme aspoň aj prostredím, aj ako nám to pôjde, lomeno možno nepôjde, uvidíme. Takže dobre, takže to by bolo tak dnešnému Mudrunneru Spintires Game. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že ste si ho užili, že sa vám páčila táto výzva, ktorú sme plnili, naozaj mne osobne sa veľmi pozdávala. No a ja sa na vás teda budem tešiť na budúce pri našej Delivery Mission Mudrunneru Spintires Game alebo pri akýkoľvek inej hre, kde budeme plniť zase iné misie. Takže zatiaľ rozhodne hrajte sa, bavte sa, majte sa, užívajte života a zatiaľ čau.